Igo Pidus, peši ťažká 1050, ťažká 1050. A poď sem, frajera. Pokračujem tvojou profily. Poď. Totálně v protisměru. Poď. Ťažko je sa spojit kolegové v textu. Dobré? Poď sem, nemôžeš... Dá sa minulý round. Manévr úspěšný, těžká 1050. Uj. Ťažká je sa spojit. Čo ti dáva? Pokračujeme Palomino Freeway. Znovu máte čistú cestu. Byť manévr úspešný, ťažká 1050, vozidlo sa prevráti.